Sad. Pre prístup k nástupišťu, prosím, použite podchod. Rýchly 606 Liptov, železničnej spoločnosti Slovensko, zo smeru Košice. Pravidelný podchod 12:57, prichádza k nástupišťu 2, voda 3. Pre prístup k nástupišťu, prosím, použite podchod. Medzištátny vlak Regionjet 10.03 spoločnosti Regionjet zo smeru Praha hlavný nádraží, ktorý pokračuje smer Košice, pravidelný odchod 12:56, prišiel k nástupišti 11, podaj 2. Medzištátny vlak Regionjet. Upozornenie na meškanie vlaku. Rýchly.